Toto je nová motorová píla EGO CS12100. Ľahšia, kompaktnejšia a dokonale vyvážená, navrhnutá pre profesionálov v starostlivosti o stromy. Napájaná 56V batériovým systémom EGO je kompatibilná s akoukoľvek batériou EGO. Rozšírte svoju sadu náradia bez ďalších výdavkov. Nákladovo efektívny spôsob, ako zvýšiť produktivitu v práci. Rozširujúci sa sortiment profesionálneho náradia EGO je pôsobivý. Od píl zadnou rukoveťou po teleskopické vyvetvovače, plotostrihy a fukáre. Arboristom aj záhradníckym dodávateľom kompletný systém. Model CS1200E, jednotka s batériou 2A5A. Odporúča sa najlepší pomer výkonu a hmotnosti. Táto kompaktná batéria poskytuje vynikajúci výkon a zároveň udržiava pílu ľahkú v ruke. A vďaka rýchlemu nabíjaniu minimalizujete prestoje počas celého dňa. Ďalšou výhodou akumulátorových píl s hornou rukoveťou je nízka hlučnosť. Môžete komunikovať s tímom na zemi aj počas práce vo výške, čo pridáva bezpečnosť ku každej úlohe. Dnes sme mohli používať ďalšie stroje EGO s rovnakými batériami, vrátane reťazovej píly CSX 5000 a fukára LB 7650E, ideálne na odpratávanie dreva a popadaných zvyškov po hlavnej práci. Poviem vám, radšej on ako ja, je tam celkom slušný výhľad, ale tá EGO vecička sa zdá, že s tým rezaním vedie dobre. Pravdepodobne práve teraz rozdia asi 10 alebo 12 cm drevo, namiesto toho, aby zrezávali celý kmeň. Nie, oni to teraz len prerezávajú. Takže odstraňujú všetko suché drevo a snažia sa zachovať zelené, alebo to, čo je ešte živé, aby ste nemali zbytočne veľký otvor v korune. Takže odstraňujú všetky mŕtve veci, ktoré vidíte a odkiaľ sú očividne posadnutí. Ale áno, necháme ich, nech si počínajú ďalej, uvidíme, koľko z toho môžu vyťažiť. Stále idú na prvú batériu. Museli už vypiť 60-centový pohár alebo aj viac. Áno, chceš si trochu piť. Keď skončíme, takže ten malý stroj je absolútna zbraň. Pozrite sa na veľkosť dreva, s ktorým sme skončili. Myslím, že pre ekvivalent 30 cc batérie si mohol odviesť celkom dobrú prácu. Dobre, chlapci si tu všetko upratali. Vrátime sa na farmu, pretože to chcem vyskúšať cez iný druh materiálu. Chcem zohnať nejaké mäkké drevo a zistiť, ako rýchlo to vlastne dokáže rezať. Potom sa pozrieme na zvyšok špecifikácií a ďalšie veci a poviem vám o tomto stroji ešte trochu viac. Máme peknú zmes dreva, tvrdé aj mäkké, priečné rezy a vrtané. Hlavné špecifikácie tohto stroja: 12-palcová vodiaca lišta, 30 cm, používa reťaz so štvrťpalcovým rozostupom 1,1 mm, rýchlosť reťaze 20 metrov za sekundu. Ako som spomínal, je to ekvivalent 30 kubíkového benzínového motora. Vpredu máte kovové zuby na zapichovanie do dreva. Máte vyklápací uzáver olejovej nádrže s priehľadnou nádržou na olej, čo je naozaj praktické. Keď stroj otočíte, máte bočné napínanie reťaze s jednou maticou na kryt spojky, ktorá sa vracia späť. Čo sa týka spúšte, samozrejme máte tú rýchlu spúšť, ktorú teraz používa veľa výrobcov na batériových produktoch. Čo sa týka hmotnosti, 1,9 kg bez batérie a bez rezacej jednotky, čo je úprimne povedané dosť ľahké. Telo je pekné a kompaktné. Myslím, že je široké len 200 mm, čo je na hornú rukoveťovú reťazovú pílu dosť obratné. Máte tam držiak na lano, ktorý je pevný a odolný. Má krytie IPX4, takže je odolná voči striekajúcej vode. Používali sme ho s batériou s kapacitou 2,5 Ah. Teraz ho môžete používať s väčšou batériou, ak chcete. To len zvýši hmotnosť, túto batériu samozrejme odporúčam. Na jedno nabitie zvládnete 130 strihov a myslím si, že dnešný deň to do značnej miery dokázal. Rezali sme tam cez ten jaseň dosť veľké drevo a ono sa to nezložilo. Skúsme to teraz sami, prepichnime to rôznymi kusmi dreva a sami uvidíme, ako to funguje. Najprv mäkké drevo. Poďme si trochu prerezať naprieč.
Dobre, tak teraz skúsme rezať guľatinu. Čo sa týka tvrdého dreva, išli sme trochu do väčšieho priemeru, než sme rezali ráno. Teraz si doslova zložím klobúk, ak to prereže, pretože to by bolo naozaj pôsobivé. O čom sa bavíme 9-10 palcov? Niečo také. Každopádne urobíme ďalší priečný rez a ďalší rez guľatinou a uvidíme, či to zvládne. Ak to nejde, pridáme menší kúsok. Skladám pred vami klobúk, pane. Pán Ego. Pekná výbavička, čo povieš? Môžem s istotou povedať, že som z tejto motorovej píly urobil veľký dojem. Úprimne povedané, energia, ktorú produkuje, je úžasná. A myslím si, že aj arboristi boli dnes ráno potichu prekvapení. Toto však nenahradí vašu benzínovú motorovú pílu s veľkou rukoveťou Sportom. Nie je. Ale pre tie ľahšie práce, tie menšie, viete, kde vyrezávate odumreté drevo alebo riedite plochy, to určite spĺňa všetky požiadavky. Budem k vám úprimný, CSX 3000 nebol. Nebol som jeho najväčším fanúšikom kvôli tomu pozemku a popruhu, kde ste museli nosiť batériu na zadnej strane. Ale myslím si, že Ego týmto modelom naozaj posunulo latku vyššie, pretože osloví viac tých arboristov, ktorí chcú menšiu, rýchlo uchopiteľnú motorovú pílu. A ani to nie je finančne náročné. A keď ju používame na tých 2,5 Ah batériách, dneska sme použili len 2 batérie, keď sme ráno rezali všetko to veľké drevo a samozrejme aj tieto rezy popoludní. A stále máme na tejto batérii 2 čiarky nabitia. Myslím si teda, že to svedčí o technológii, ktorú Ego vyrobilo, a to platí aj pre ostatné ich batériové nástroje. Každopádne, toto je úplne nový CS1 2100E od Ego. Myslím si, že je to skvelý malý nástroj a ak ste na trhu alebo ak ste chirurg na stromoch, určite by ste si ho mali pozrieť. Sme národ strojov. Každý týždeň vám prinášame produktové videá o nástrojoch a strojoch. Na našom kanáli máme množstvo ďalšieho obsahu o Ego, vrátane videa, ktoré sme dali vľavo. Dúfame, že sa uvidíme pri ďalšom